Ako sa mám upokojiť? Počul si, budem celý život ochrnutý. Pavlo, prestaň s tým, počuješ? Prestaň, máš pred sebou celý život. No tak, Pavlo, upokoj sa. Pavlo, upokoj sa. Ocko, mám pred sebou celý život. A celý ho strávim v posteli. Pavlo, nerob si to ešte ťažšie, ako to je. Ťažšie to nemôže byť. Pavlo, prosím ťa, počúvaj ma. Máme pred sebou celý život. Prosím ťa. Chcem zomrieť, nechaj Pavlo, ťa upokoj zomrieť. sa, upokoj sa. Upokoj sa, Pavlo. Pokoj. Pokoj. Pavlo. Dobre, že si ma donútila prísť. Pozrite sa, koho vám vediem. Ahoj. To sme rádi. Senorita Diana, keď vás vidím, hneď sa mi zdá byť svet krajší. Všetkým ste nám veľmi chýbali. Ozaj. Prečo vás vyhodili z haciendy? Áno, doktorka, zdá sa nám to veľmi nespravodlivé. Dobre, mlčte už. Nebuďte zvedaví a neplete sa do čoho netreba. Dajte jej pokoj. Diana, my dve sa musíme pozhovárať. Prosím. Aby tu aspoň na chvíľu nechal. Áno, Čiže áno, by sme sa chceli trocha porozprávať. Nie, vy až potom. Poď. Ideme sa o teba pobiť. Hneď prídem. Flor, čo tu zasa robí Diana? Fakt, Flor, ide pracovať na haciendu? Prepáč, ale musím sa ísť osprchovať. Som taká unavená, že mi je na omlete. Aspoň Nie, trochu. hneď sa vrátim. Dúfam, lebo ak Mohli sme nie... pracovať s nami, to by bolo fajn. Áno. Úžas. Prosím ťa, Nebuď takýto, Pablo. Okamžite ma odtiaľ Pablo, dostaňte, no už tak aj Pablo. nie. Sestrička, zavolajte ju, zavolajte. Sestričku. No tak, upokoj sa. Pablo, Pablo, Na čo chceš, pokoj. sestričku? Aby ma uspali a nevykrikoval som, že je to tvoja vina! Pablo. Sestra, rýchlo. Pablo, už len prestaň. Chcem ísť odtiaľto preč! Pablo. Upokoj sa. Felix? Nechce sa mi o tom veľmi hovoriť. Lenže ja na tom trvám. Moja drahá, nepripustím, aby sa to takto skončilo. Totiž, neviem, ako inak to mohlo dopadnúť. Viem, že sa ľúbite a to je jediné, na čom záleží. Nie. Práve teraz sú oveľa dôležitejšie veci, ako je náš vzťah. Nie, nemôžete sa rozísť takýmto spôsobom. Teda, prepáč, že naliam, Dianita, ale bola by hlúposť rozísť sa iba kvôli nedorozumeniu. Klementina, ale toto nie je len obyčajné nedorozumenie. Nie. Dobre vieš, že sa stali veľmi závažné veci. Áno, viem. Ale Alejandro ťa stále miluje. To ti povedal. Áno, priznal sa k tomu presne na tomto mieste. Dobre, lenže to je už jedno. Ako to môžeš povedať? Vôbec to nie je jedno, pretože aj ty ho miluješ. Alebo to chceš poprieť? Ideš mi tvrdiť, že nie si do Alejandra zamilovaná? No tak vravo. Áno, ľúbim ho. Som do neho veľmi zamilovaná. Ale viem, že to nie je správne. Nemôžem si to dovoliť. Ale prečo? Prečo si staviate prekážky? Prečo sa vy sami vzdialujete? Pretože ja nemôžem. Vždy, keď vidím Alejandra, spomeniem si, čo sa stalo Pablovi našou vinou a je mi jasné, že nám to nedovolí, aby sme boli šťastní. Felix, je ti zlé? Nie, so mnou si nerobte starosti. Nie, bude lepšie, ak sa na teba pozrú sestričky. Kamila má pravdu. Chod s ňou. Poď, odprevadím ťa. Musel som mu to povedať, Elena. Nemohol som dlhšie mlčať. Dobre si urobil, Ocko. Od tejto chvíle už nebudem mať žiadne tajomstvo a budem sa o vás viac starať. Musím si priznať, že som nebol dobrým otcom. Ocko, takéto niečo nevrám. Bol si najlepší otec na svete. A spravil si veľmi, veľmi dobre. Elena, keby si mala pravdu, môj syn by tu neležal. Uvidíš, určite sa uzdraví. Všetci mu pomôžeme a Pablo bude znovu chodiť. Bude taký ako predtým. Uvidíš, dobre to dopadne. Počula si,
Nič to nebolo. Trochu sa mi zvýšil tlak, inak je všetko v normále. Áno, ale je lepšie, keď máme istotu. Nemyslíš? Áno, ale teraz je pre nás prvoradý Pablo. A potrebujeme zmobilizovať všetky svoje sily, lebo to, čo nás čaká, bude veľmi tvrdé. Felix, vieš, že so mnou môžeš kedykoľvek rátať. Veľmi ho ľúbiš však? Ako všetci. Nie. Máš ho rada celkom výnimočným spôsobom. Som ti vďačný. A ja mám svojho vnúka veľmi rád. Aj keď je to komplikovaný chlapec, ale v podstate má veľmi dobré srdce. Dal by som mu svoj život, aj keď sa mi už kráti, aby som ho videl zdravého. Nie, ani to nespomínaj. Musíš byť pri nás ešte veľa rokov. A najmä teraz. Dávaš nám všetkým silu. Ako sa mi máš, miláčik môj? Ahoj. Čo sa stalo? Alejandro povedal Pablovi, že už nebude chodiť. Bože môj. Ako to prijal? Vieš si predstaviť, zničilo ho to. Aj ty musíš byť zničený, koriatko moje zlaté. Poď sem. Tvoja holubička ťa uteší. Zajačíku. Mala by si dávať dobrý pozor na Deboru. Tá ženská sa mi vôbec nepáči. Viacerým nie je sympatická. Teda, aj ja mám o nej pochybnosti. To o niečom svedčí. Nepoznám ju veľmi dobre, ale videla som ju robiť zo pár vecí, ktoré sa mi vôbec nepáči. Predstav si, že aj Flor ma varovala tými istými slovami. Áno, tak ju poslúchni. Flor sa vie správať pojašene, ale je to žena, ktorá stojí oboma nohami pevne na zemi a vie, čo vraví. Myslela som, že si sa odsťahoval. Ide o to, že... Ahoj, ako? Práve premýšľam, že pôjdem. Je veľmi neskoro. Ďakujem. Nemáš za čo. Keď sa budeš chcieť porozprávať, príď za mnou. Zatiaľ pouvažuj nad tým, čo som ti povedala, dobre? Nemôžete takto skončiť. Porozmýšľam a ďakujem. Chlapče, vidím, že momentálne nemáš čo robiť, tak sa ťa chcem na niečo opýtať. O čom sa toľko zováraš zo sakrifisy? Aha. Prečo ťa to tak zaujíma? Nesmiem vedieť. Ty mi nikdy nechceš odpovedať na to, čo sa ťa pýtam. Tak sa pýtam niekoho iného. A on ti povedal? Nie. Zdá sa, že ste sa dohodli, že budete mlčať, aby som nič nezistil. Juan Manuel sa priznal, že nemá o mňa záujem. Nedá sa nič robiť, Didi. Už je to celkom jasné. A ja som taká hlúpa, že som mu povedala, aby si uvedomil, o čo všetko prichádza. Didi, čo budem mať na mužov celý život takúto smolu? Nie. Flo, je mi to tak ľúto. Viem, že si robila veľké nádeje. Ale vieš čo? Budem na ňo ďalej čakať. Myslíš? Do čerta, doktorka. Myslel som si, že ste odtiaľto na míle ďaleko. Vraj vás od Mendesovcov vyhodili. Aby som bol presný, Alejandro. Čo vlastne chcete? Za to, čo sa stalo Pablovi Mendesovi, ja nemôžem. Aj keď tvrdíte, že za všetko zlé v tejto dedine, som zodpovedný ja. To je vec vášho svedomia. Ak vravíte, že v dedine sa dejú nedobré veci a obviňujú vás, niečo na tom bude. Doktorka, neveríte, ale ľudia sa vo mne mýlia. Vždy som sa snažil urobiť pre Soplavien to samé dobré veci. Áno. Teda, keďže ste zostali bez práce, aj pre vás mám návrh. Poďte pracovať na moju hacieru. Mám tam veľa zvierat. A potrebovali by vašu opateru. Čo poviete?